stories, ktoré teda príbehov, ktoré by som chcela možno v budúcnosti dať do nejakej tej knižnej podoby. Našli sme teda novú veterinárnu ambulanciu, ktorá tu teraz nedávno otvorila. Takže uvedomujem si, že v poslednom videu ma nebolo takmer skoro vôbec. Počala som teda s blogovaním, prakticky píšem teda nejaké veci a podobne na blog, ktorý som vytvorila, a tam píšem hlavne teda v angličtine. Máme teda po skúškovom 2. ročníka a je už prakticky rozbehnuté, akože už je teda leto rozbehnuté a už je to také, že dosť také stresujúce, akože rozhodla som sa, že si zoberiem zo pár dní voľna, pretože už som to naozaj potrebovala. Už vyšli nejaké tie veci a už som začala tam prakticky písať aj také typy stories, ktoré teda príbehov, ktoré by som chcela možno v budúcnosti dať do nejakej tej knižnej podoby. Mám začaté 2 knižky a neviem, akože kedy to vlastne dokončím, pretože v rámci leta toto prakticky ideme do 3. ročníka a prakticky to je pre nás bakalárov prakticky posledný ročník. Teda ak chcem ísť ešte na magistru, tak sú tam teda 2 ročníky ešte. A neviem, ešte stále rozmýšľam nad tým, že či budem teda pokračovať alebo nie. Ale v rámci toho, že je leto a je to teda prakticky posledný ročník pre bakalársky titul, už teraz začínam písať tú bakalárku. Už som mala aj teda stretnutie so svojou školiteľkou, že čo teda odo mňa vlastne chce, čo teda vlastne mám do konca leta teda spraviť. A našťastie mám výber tých slov, ktoré potrebujem z 2 knížiek, nie je to iba teda z jednej, aj keď hlavnou by mala byť tá, ktorú mám od toho zdržanlivejším prekladateľom, pretože sa nedržala teda prakticky tých slov, ktoré som teda potrebovala do tej slovenčiny preložené na takej úrovni, aby to bolo naozaj také potrebné do tej mojej bakalárky. Akože sú tam nejaké, ale bolo by to zabavnejšie trošku, kebyže to mám teda také tej originálnejšej podobe. Akože môžem teda dať aj svoje varianty, že ako by som teda ja použila preklad a podobne. Takže musím teda začať zbierať prakticky také tie vulgarizmy našej doby, ja keďže som 30-tnička, takže ktokoľvek, kto má nejaké nápady na vulgarizmy, pokojne mi ich môžete napísať, akože nemusíte teda písať tu do komentára, pretože viem, že to YouTube vypípa, ale ak mi teda by ste mali nejaké nápady, tak určite mi môžete napísať do súkromnej správy na Instagram, alebo sa nejako dohodneme teda, tak mi napíšte do komentárov. Samozrejme, môže sa to týkať aj Gen Z, teda pardon, pretože ja som teda mileniálka, takže mileniáli, Gen Z, generácia Z a generácia Alfa už tiež rátam. Ide o to, že jednoducho potrebujem nazbierať veľké množstvo vulgarizmov, takých buď jemnejších, alebo takých ostrejších na rôzne teda témy, aby som si to teda mohla. Samozrejme, tie vulgarizmy potrebujem aj s vysvetlením, hej. Takže ak by ste mali nejaké konkrétne nápady, konkrétne vulgarizmy, určite mi dajte vedieť. Ja si teda napíšem a možno ich použijem možno stať v tej mojej bakalárke. Uvidíme. A jednoducho, moja téma je dosť trošku taká zaujímavejšia. Pôvodne bolo to, že jednoducho by som chcela vyvrátiť nejakú tú konšpiračnú teóriu, avšak ako prekladateľ sa musím zamerať skôr na ten preklad. Ale nevadí to. Tak preto sa snažím trošku takto na to prísť. A čo sa týka toho vyvracania daného, tak môžem prakticky napísať samostatnú nejakú tú prácu len na to. Uvidíme, že čo to teda spravím. Keďže mám blog, tak rozmýšľala som nad tým, že na blog ja som veľmi už dávnejšie chcela pridať rubriku nie len toho, že budem písať teda svoje vlastné príbehy, ale aj to, že jednoducho napíšem nejaké tie reviews na rôzne knižky, názor na knižku alebo opis tej knižky alebo niečo také, jednoducho obsahy a podobne, aj nejaká tá analýza tej knihy a tak. Niečo také by som teda chcela robiť aj v budúcnosti, ako napríklad niečo trošku ako literárny kritik, analyzovať trošku a tak. Neviem, či sa mi to teda podarí, uvidíme. Hlavnou prioritou je teda dosiahnuť cieľa toho
tých analýz tej literatúry a podobne, že aká je a podobne. No a trošku prinútiť ľudí sa zamyslieť nad nejakými vecami, hlavne nad textami a podobne, že nie každý text je taký a taký. A trošku ukázať trošku iné svetlo nejakej knižky. Blog je otvorený, YouTube je otvorený a tu sa teda budem hlavne venovať tomu kontentu, a ako sú činčilky a môj lifestyle. Samozrejme budem točiť a v slovenčine s anglickými titulkami, akože nie je to na 100%, pretože stále je to také, že budem prepínať do angličtiny a tak, lebo mi sa stále stáva, ako si v poslednom čase, keď napríklad teraz som boli v Novom Targu, kde môžem teda potom zostrihať nejaké kratšie video. Normálne som myslela, že ja som prepínala zo slovenčiny do polštiny. Bolo to dosť komické, ale zabavila som. A druhá časť je to ohľadne činčil. Momentálne teraz máme takú trošičku chorľavú našu činčilku, jednu okaňu, ktorá trošku chudne, dosť pochudla. Pravidelne sa teraz snažíme nejako dávať tie antibiotika. Našli sme teda novú veterinárnu ambulanciu, ktorá tu teraz nedávno otvorila. Oni už samozrejme už aj nejaké činčilky mali zajace, mali rôzne akože typy zvierat, aj ježkov už aj takto. Tak sa už viac trošku vyznali v tom, že čo vlastne s činčilkami môže byť. Tak sme mali niekoľko dní teda zbierať ich bobky. Také 3 dni sa zbierali a potom sa teda odnášali tam a oni urobili teda test. Teraz doberieme antibiotika a uvidíme, čo bude potom. Okaňka sa zatiaľ drží na rovnakej váhe, ale bolo by fajn teda, keby pribrala. Máme napríklad činčilku Čiči, ktorá je s ňou v klietke a ona má naozaj väčšiu váhu. Vidno, že je to samička, že je jednoducho dospelá a tak. Jej kožeštek je krásny fluffy a pri okaňke, keď ju chytíte, tak jednoducho cítite, že je ľahšia. Nie je taká ako Čiči alebo takto. Viem, že každá činčila má nejakú vlastnú váhu, hej, pri ktorej je v pohode. Avšak okaňka schudla strašne veľa a mne sa to tiež nepáči ani manželovi, tak uvidíme, čo teda z ňou bude. Teraz pôjdem teda do vedľajšej miestnosti a skúsime jej dať teda antibiotika a uvidíme, čo to teda spraví. Ako bude. Budeme teda pokračovať, ukážem vám teda ten svoju rutinu trošičku. Trošičku sa snať tento kanál naspäť rozrastie a že skrátka dúfam, že sa vám teda toto video páčilo. Ak áno, ešte zanechajte like, odber a video zdieľajte ďalej, komentujte, nezabudnite vydať rôzne tie návrhy, čo sa týka tých vulgarizmov a podobne. Ak teda máte nejaké návrhy, dajte vedieť. No a uvidíme sa teda u ďalšieho videa. Hádam už čo skorého.